Vitajte. Dnes sa spoločne pozrieme na ten zaujímavý rozdiel, viete, medzi tým, ako veci len tak povrchne vidíme a tým, ako im dokážeme skutočne do hĺbky porozumieť. Bude to taká cesta od obyčajného pohľadu až k ozajstnému vhľadu. No dobre, poďme rovno na to. Všetci to asi poznáme však, ten bleskový úsudok, ktorý si urobíme o niekom alebo o nejakej situácii, takmer okamžite. Ale zamyslíme sa. Čo ak je práve tento prvý pohľad, tá naša prvá inštinktívna reakcia, úplne, ale úplne vedľa? A čo ak paradoxne nás naša schopnosť vidieť v skutočnosti oslepuje? Presne táto myšlienka nás teraz privádza k nášmu prvému príbehu. Je to vlastne taká lekcia o tom, ako sa pozerať za to, čo je na povrchu zrejmé a objaviť niečo, čo by sme vôbec nečakali. Takže, predstavme si tú scénu. Prorok Samuel dostáva od Boha naozaj dôležitú misiu. Jeho úlohou je nájsť a pomazať budúceho kráľa Izraela. A všetky pohľady sa upierajú na rodinu jedného muža, Izajáš z Betlehema. V stávke je, povedzme si to na rovinu, nesmierne veľa. A hneď sa objavuje prvý kandidát, Eliáb. Vysoký, pôsobivý, proste presne taký, ako by si asi každý predstavoval kráľa. Samuel si takmer okamžite povie, tak toto je určite on. No, Božia odpoveď prichádza rýchlo a je úplne jasná. Nehľad na jeho zovnajšok. A presne tu vidíme ten prvý zásadný stret medzi ľudským úsudkom a úplne iným božským kritériom. A toto je naozaj jadro celého problému. Táto kľúčová veta z knihy Samuelovej nám ukazuje, že existuje úplne iný spôsob videnia. Nie očami, ale srdcom. A tak, potom, čo je odmietnutých 7 synov, jeden za druhým, Samuel sa pýta, to sú už všetci? A vtedy vyjde najavo, že áno, je tu ešte niekto. Ten úplne najmladší, Dávid. Ten, na ktorého tak trochu všetci zabudli, lebo bol niekde vonku a pásol ovce. A hádajte čo? Práve on je ten vyvolený. Presne ten, kto bol podľa všetkých ľudských meradiel tou najmenej pravdepodobnou voľbou, sa ukázal byť tým pravým. Dobre, poďme sa teraz posunúť od tohto jedného konkrétneho príbehu k trochu širším princípom. Ako sa vlastne táto téma, toto videnie za zomňajšok, premieta do takých vecí, ako je vodstvo alebo celkovo spôsob života? No, Dávidovo pomazanie nebolo v žiadnom prípade len nejaký politický akt. Malo to hĺbší význam. Bol zvolený pre konkrétnu misiu, bol pomazaný olejom ako Mesiáš, čo je dôležité, a mal byť vedený Božím duchom. A týmto sa dostávame k veľmi zaujímavému ideálu. K ideálu kráľa pastiera. Pomyslite na to. Dávid, ktorý začínal ako obyčajný pastier oviec, má teraz pásť Boží ľud. Jeho úlohou teda nie je vládnuť podľa nejakej ľudskej múdrosti, síly alebo logiky, ale riadiť sa Božími zámermi. A ako sme už videli, tie sú často v priamom rozpore s tými našimi ľudskými. Tento koncept takejto hlbokej, fundamentálnej zmeny je nádherne vyjadrený v liste Efezanom. A nejde tu len o nejakú zmenu správania. Viete akože, budem sa snažiť byť lepší. Je to o úplnej zmene identity. Z tmy na svetlo. Je to naozaj radikálna vnútorná premena. A čo to teda znamená v praxi žiť ako deti svetla? Znamená to prinášať veľmi konkrétne ovocie, konkrétne cnosti, dobrotu, spravodlivosť a pravdu. Toto sú, dalo by sa povedať, viditeľné plody toho nového spôsobu videnia a bytia. A teraz prichádzame k príbehu, ktorý všetky tieto myšlienky, o ktorých sme hovorili, spája úplne dokonale. Je to tak povediac vyvrcholenie našej cesty od fyzického zraku k tomu hlbšiemu duchovnému pochopeniu. Scéna je vlastne veľmi jednoduchá, ale o to silnejšia. Ježiš stretáva muža, ktorý nikdy v živote nevidel svetlo. Od narodenia. Skúsme si to predstaviť. Celá jeho existencia bola definovaná tmou. Pre neho videnie nie je niečo samozrejme. Je to doslova nemožnosť. A teraz sledujme tu jeho fascinujúcu cestu. Pretože potom, čo je mu vrátený fyzický zrak, sa začína jeho ďalšia duchovná cesta. Jeho chápanie toho, kto je Ježiš, sa postupne vyvíja. Najprv je to len človek menom Ježiš, potom uznáva, že je prorok, až nakoniec dospieva k plnému vyznaniu viery. Verím, Pane. Jeho duchovný zrak sa otváral postupne, krok za krokom. Zázrak sa teda stal, ale pozor, príbeh sa tu ani zďaleka nekončí.
V skutočnosti sa práve teraz začína tá najdôležitejšia časť. Tá kontroverzia, ktorá z toho celého vznikne a ktorá nám kladie jednu veľmi znepokojivú otázku. A tu je ten paradox, o ktorom hovorím. Muž, ktorý bol fyzicky slepý od narodenia, teraz vidí. Ale kto je v tomto príbehu ten, kto je skutočne slepý? Pretože príbeh nám jasne ukazuje, že existujú aj iné formy slepoty. A tie sú možno oveľa horšie. Kto sú tí, ktorí síce majú zdravé oči, ale pravdu jednoducho nevidia? No a odpoveď prichádza takmer okamžite. Náboženskí vodcovia farizei sa zamerajú na jediný, pre nich kľúčový detail. Ten zázrak sa stal v sobotu, v deň odpočinku. Pre nich je porušenie pravidla dôležitejšie ako uzdravenie človeka. Ich úplne rigidné dodržiavanie zákona ich totálne oslepilo voči niečomu oveľa väčšiemu. A ten kontrast je naozaj zdrvujúci. Na jednej strane máme muža, ktorý fyzicky nič nevidel, ale bol otvorený niečomu novému, neočakávanému. A vďaka tomu získal nielen fyzický, ale aj duchovný zrak. No a na druhej strane sú farizei. Tí, ktorí si boli absolútne istí svojimi vedomosťami a svojimi pravidlami. A práve preto zostali uviesnení vo svojej vlastnej duchovnej tme. A tu je ten kľúčový bod. Ich najväčším problémom nebola nevedomosť, ale naopak, ich istota. Boli si tak strašne istí tým, čo vedia, že už neboli schopní prijať absolútne nič nové. Nič, čo by narušilo ich zabehnutý pohľad na svet. A práve toto je tá najnebezpečnejšia forma slepoty. A tak nás príbeh slepého muža a vidiacich farizeov vracia oblúkom priamo na začiatok, späť k Samuelovi a Dávidovi. Celé toto rozprávanie je vlastne jednou veľkou ilustráciou tej základnej pravdy. Boží pohľad preniká za zovnejšok, za pravidlá, za naše ľudské istoty a vidí priamo do srdca. A takto celé zakončíme otázkou, ktorá je určená pre každého jedného z nás. Čo sú tie naše istoty? Tie veci, o ktorých sme presvedčení, že im rozumieme najlepšie? V akých oblastiach sme možno prestali klásť otázky, lebo si myslíme, že odpoveď už dávno poznáme? Pretože možno práve tam, v našich najpevnejších istotách, sa skrýva naša najväčšia slepota.